polovici 70. rokov vrcholí zlatá éra československého hokeja. Fanúšikom z Potatier však ešte čosi chýba. Majstrovský titul slovenského tímu. Do Slovana prichádzajú noví tréneri. Ján Mitošinka a Eduard Gábriš. Po prvom zápase s Košicami doma, to bol prvý ligový zápas môj, sme vyhrali tak možno aj nezaslúžené 5-4 a Bednárik napísal: čaká nás infarktová sezóna. A za 3 týždne, my sme totiž začali valcovať všetkých, napísal: infarkty iba ako od radosti. Do zostavy Belasých sa začínajú dostávať mladí hráči. Iba 18-ročný Peter Šťastný vytvára so starším bratom Mariánom duo, o ktorom bude verejnosť ešte počuť. Peter bol neuveriteľný, elegant na ľade, vedel manevrovať s pukom. Marián bol dravec, ten nepoznal, že nedá sa, alebo neprejde cez obrancu. Keby ho mal preskočiť, tak prejde cez neho. To jednoducho bol taký strašne tvrdý a taký rozhodný na ľade. Nevymýšľal, jedna kľúčka, druhá strelba na branu. A ranu mali teda aj vzdiela. V závere sezóny 1975-76 sa Anton Šťastný dostáva poprvýkrát v živote na seniorský ligový ľad. Keď naskakuje do zápasu proti Ingstavu Brno, má iba 16. Rodí sa slávne trio bratov Šťastný. Súrodenci prežijú v drese Slovana ešte 5 rokov. V jednom útoku. Na prelome rokov 1976-77 sa konajú premiérové majstrovstvá sveta juniorov vo Zvolene a v Banskej Bystrici. Najväčšiu zásluhu na diplomatickom úspechu nášho hokeja má Dušan Faško, popredný slovenský funkcionár a dlhoročný vedúci československého juniorského tímu. Bolo to podujatie, ktoré sa ako vydarilo a ja si pamätám, že Dušan Faško bol vedúci 20-ke na ďalších turnajoch, tak vždy prichádzal s takou dobrou správou, že ešte tí ďalší organizátori nás neprekonali. Boli tu rôzne situácie, napríklad keď Soviety vyhrali finálový zápas v Kanadene, rozbili zariadenia hotely Lux, alebo potom prišla požiadavka zo Zámoria, že máme pripraviť na Vianoce Moriakov, čo vtedy nebolo ako jednoduché zohnať, ale sa to vyriešilo. Československo si na domácom ľade vybojovalo bronzové medaily. Došlo, to by som vyzdvihol, hlavne k spolupráci medzi Zvolenom a Banskou Bystricou, lebo aj tí funkcionári, medzi ktorými panovala taká nezdravá, by som povedal, športová nenávisť, sa trošku počas týchto majstrovstiev zbližila. A dokonca vznikla vtedy aj myšlienka od nebeho Vlada Matrtaja, aby sa vytvorilo družstvo spojené zvolenskí hráči a bystrickí hráči, ktorí by bojovali o postup do tej celoštátnej ligy. A v tej celoštátnej lige by sa striedavo zápasy hrávali Bystrici a vo Zvolene. Ovšem, bystrickí funkcionári, tak nechcem ich menovať, oni vedia, ktorí sú to, nechceli o takejto myšlienke ani počuť. Hokej v Československu prežíva obdobie vrcholnej popularity. Ľudia sa tešia zo zlata z Prahy, Katovíc i Viedne. K osobným priateľom hokejistov patria mnohí umelci. Hokejisti chodia do divadla a na koncerty, speváci a herci na zimné štadióny. Slovenské národné divadlo a Nová scéna dokonca usporiadali spoločné predstavenie na ľade. Oni mali žlté dresy a volali sa Tché barani. A my sme boli zelených dresov a sme boli Tché vlci. My sa obuli, nevedeli sme si to ani navlieť. Tam nás obúvali títo hráči, neviem, Pako a ďalší, Golonka. Daj si to lepšie, pomôcť. My keď sme vyšli vonka na ten ľad, to bolo životu nebezpečné. To sme padali jak hrušky. Ja som od mantinela k mantinelu prišiel, Bože, ja som padal asi 6-krát. A vymýšľal som mená, ktoré sme si dali našiť potom, herci, ako podľa slávnych mien. Ja som bol napríklad
Sven Tumba Taragelson. Bol slavný, najslavnejší jeden švédsky hokejista, bol Sven Tumba Johansson. Potom Durdik sa volal napríklad Durdilainen. A že nás trénuje Láslo Chudovci. To bol Ladislav Chudík. Že máme maďarského trénera Lásla Chudovci. Zabávalo sa obecenstvo. No, akurát, že som si v tom zápase nezahral, lebo som bol príliš vášnivý na tréningu deň predtým. Zo pár hercov malo za sebou aktívnu hokejovú dráhu. To je nácvik obranného systému. Ale viac vám zatiaľ prezerať nemôžem. Hlaváček hokej kedysi hrával. Anton Mrvečka vedel zahrať, že ho vie hrať. Tono Mrvečka bol i futbalový fanda zanietený a hokejový fanda. Nesmiem zabudnúť na Fera di Barbora, lebo Fero di Barbora to, on dokonca aj chytal za Slovensko, za reprezentáciu chytal v bránke. Tak to boli fandovia, ktorí nevynechali ani jeden zápas. A to byť medzi nimi sedieť, to bol úžas počúvať ich skúsenosti, ich odborné znalosti. Mal permanentku na zimný štadión, chodieval aj s celou partiou, s hercami. Tá permanentka bola nad striedačkou hokejovou na zimnom štadióne a tam im dával rady. To vtedy, keby každý jeden z nich vtedy viedol hokej na Slovensku, tak my sme dnes lepší ako Kanada. V 70. rokoch sa u nás masové bitky príliš nevideli, len sem tam u nich prenikli chýry z Kanady. Ale medzi slovenskými hercami to vrelo. Tak to sme zamietli a zamietli sme aj hokej. Nehrá sa herci novinári, lebo boli by sa pozabíjali. V najvyššej československej súťaži sa objavilo tretie slovenské mužstvo, Dukla Trenčín. Musím ešte pripomenúť to, že po postupe do celoštátnej hokejovej ligy sme sa museli stiahovať kvôli stavbe z iného štadióna v Trenčíne a našim domovom sa stali vtedy Topolčany, ktoré nám vytvorili veľmi dobré podmienky a tam sme aj odohrali prvé tri zápasy v celoštátnej lige a jeden z zápasov sme vyhrali nad Spartou Praha, čo bolo také pozbudenie. Myslím, že aj prvý zápas sme porazili Slovan v úvode tej ligy. Takže ten vstup mali sme veľmi dobrý a samozrejme potom tí superi si nás dávajú lepší pozor. Bez ohľadu na výsledky a umiestnenie má na Slovensku stále najväčšiu popularitu Slovan. Pravidelným návštevníkom ligových zápasov patrili mnohé známe osobnosti. V tom období bolo zaujímavé, a to si ja veľmi cením na tom mužstve z tých čias, že rok predtým Slovan prehrával jedno stretnutie za druhým. A napriek tomu štadión bol stále vypredaný. Ja neviem, prišla Ihlava a Slovan prehral doma 5-1. Ale tam sa bolo na čo dívať, tam sa hral hokej. Pre slovenské týmy to nebola dobrá sezóna. Všetky tri skončili hlboko v dolnej časti tabuľky. Dukla Trenčín dokonca na jej samom dne. Nováčikovi hrozilo vypadnutie. Záver tej ligy bol taký, že sme mali s Plzňou rovnaký počet bodov, rovnaký skore, rovnaké vzájomné zápasy a pani v Prahe rozhodli, že musí byť 45. zápas, ktorý sa odohral v Brne. A niektorí tí starší hokejoví pamätníci určite pamätajú, že to bol zápas nervov. Tí ľudia zo Slovenska nám tam vytvorili veľmi dobré prostredie a musím spomenúť ešte aj pana Okoličanýho, ktorý pískal tento zápas, ktorý už není medzi nami. Po 60 minútach bol stav stále nerozhodný a nezmenil sa ani po predĺžení. Dramatický zápas už trval takmer 3 hodiny. Na rad prišli samostatné nájazdy. Niektorí hráči sa na to báli podujať a proste tak sa snažili vyhnúť pohľadu trénera Valtra, aby na nich nepoukázal. No a už to bolo, myslím, že posledné strelanie na každej strane a stále to bolo bez golov. Tak ma tam poslal a na prekvapenie všetkých som vystrelil z modrej čiary a to vtedy boli všetci prekvapení, to proste aj ten brankár bol z toho šoku, že to nečakal, lebo každý zakončoval blafakom.
No a dali sme gól a samozrejme, že tí ľudia si mysleli, že už je koniec. Tam proste vybiali na ľadovú plochu, ale pán Okoličani si urobil poriadok a potom ešte išli, Plzeň išla, Eberman išiel a vtedy nám za nás chytal Ševela, Peťo Ševela, a on mu vypadla hokejka, tak to uznal ako technický gól a potom išiel ešte Miro Miklošovič a ten v podstate rozhodol toto stretnutie. Hráči museli absolvovať až 18 pokusov, kým sa rozhodlo o tom, že aj ďalšiu sezónu sa v Trenčíne bude hrať prvá liga. Po koľký raz už vstupoval Slovan do novej sezóny s predstavou, že teraz sa konečne dočká titulu. Ale množstvo nováčikov v kádri Ladislava Horského optimizmus Skalných trochu tlmilo. Na pozvanie vtedajšieho trénera v Barcelone, pána Mitošinku, na letnú prípravu sme išli do Španielska. Tam niekde sa položil základ nášho silného kolektívu. To bol obrovský risk, nemusím hovoriť o úrovni španielského hokeja. A museli sme sa my bažanti obliecť za súpera, teda s nimi sme hrali v ich dresoch, pretože by dostali 30. Tak aby sme si zahrali obidvaja. Prišlo veľa ľudí, tak sme sa dohodli, že ich zabavíme, tak sme vyvolali hromadnú bitku a tak verne sme sa bili, že tí domáci sa schovali do kabíny a len cez pootvorené dvere pozerali. A ľudia postupne zišli z tých vyšších poschodí, ak sa pozerali na hokej, to bolo všetko na státe, až k mantinelu. A náhli sa a kričali ole, ole, a my sme sa náramne bavili na tom. Zábava netrvá dlho, iba do začiatku ligy. Tréner Ladislav Horský je náročný. Na každého, ale najviac na ťahúňov mužstva. Od útoku bratov Šťastných očakávam rozhodne viacej. Ako niekto si myslí byť reprezentantom, je vec veľmi náročná. Očakávam, aby ťahali ťarchu niektorých zápasov. A hlavne, aby boli vzorom pre mladých hráčov po každej stránke, po spoločenskej, športovej, aby v súkromnom živote boli vzorom, v škole, aby boli vzorom a samozrejme aj na hryste. Oni patrili k sebe. Ja som s nimi hrával ešte, dokiaľ Tono neprišiel do mužstva. Tam sa puky posúvali veľmi rýchlo. Muselo sa korčulovať. Ja som miloval puk, aj nejakú kľúčku si spraviť. Rýchlo som na to zabudol, ale odmenou za to mi boli presné nahrávky a mal som možnosť taktiež dávať góly. A Marian ma učil odjak živa, ak som prišiel do mužstva, aby som nikdy neuhol, aby som do každého súboja išiel naplno, pretože rýchly a tvrdý hokej, ten má perspektívu. Neznášal, keď niekto sa uhol. A po príchode Tona do mužstva bolo teda jasné, že patria k sebe a to ukazovali na ľade. Oni hrali častokrát na slepo. Tá seba dôvera, tá vyvela, to bol ten teamwork o tom, že či to bol Milan Kužela, Rudo Teissner, hovorím, že po tej strane, na ktorej oni boli, tak ani nikto nešiel, jak obrazne povedané. Ale stále o titule nikto nehovoril. Nedovolili sme si. Až, myslím si, v januári sa začal trošku lámať chlieba. Sa to preklapalo, kedy starší hráči zvolali skôdzu a jednoznačne sme sa dohodli, že budeme držať životosprávu a pôjdeme všetci ťahať za jeden povraz a vyzerá to tak, že máme obrovskú šancu získať ten titul. Veľce dobre si pamätám na to, že nás naháňalo v podstate 11 českých mužstiev, aj tak sme im skutočne, vtedy sme mali potenciálne najlepší káder, bratmi Šťastnými, ktorí skutočne dreli a boli strelcami z každého jedného víťazstva. Nebolo možné ich proste, keď traja zaútočili, nejako ubrániť. Stop. Karolko, dobre to bolo. Myslím, že môžeme ísť na ostro. Chcete ísť hneď, alebo chcete si najprv odpočínuť? Ja si myslím, že by sme mohli ísť hneď. Karol Duchoň, priateľ a obdivovateľ Slovana, už nahráva pesničku, ktorá sa stane hymnou. Potom do Bratislavy pricestoval tradičný rival Sparta Praha. Spočiatku to bol chlapský vyrovnaný boj. Ale keď sa Slovan v poslednej tretine presadil svojou výnimočnou zbraňou, nátlakovou hrou a výbornou streľbou, konečný stav bol 7-1.
Prvá petorka Slovana s útokom Bratov Šťastných bola pre súperov pohromou. V sezóne dala toľko gólov ako celé mužstvo Trenčína. Do konca ligy zostáva už iba niekoľko kôl. Slovan si pred Ihlavou udržiava tesný náskok. Mal som to šťastie, že som videl aj zápas, keď sa stal Slovan prvýkrát majstrom Československa. Prvýkrát slovenské mužstvo vyhralo ligu a to bolo už 3 kola pred koncom, tuším s Pardubicami sme vyhrali. Gól. To čarovné slovko sa nieslo bratislavským štadiónom v poslednom domácom stretnutí Slovana proti Pardubiciam 6 krát. Slovanisti mali naozaj vynikajúcu mužku, veď súperom celkové nastrieľali rekordný počet gólov 215. To už je cifra hodná nového majstra. A tak, keď aj tohto súpera premohli, začal sa sen hráčov a tiež ich trénera, docenta Ladislava Horského, premieňať na skutočnosť. Slovan Bratislava priniesol prvý raz v histórii nášho hokeja titul majstra Československa na Slovensko. Prešťastný kapitán Slovana Milan Kužela pevne zviera dar od študentov. Tvrdý chlap Ladislav Horský je dojatý. Bol to človek, ktorý veľmi dobre vedel poskladať mužstvo. Hľadal hráčov nie podľa toho, čo bolo, ale podľa typológie. Každého hráča vedel využiť, vedel mu nájsť miesto a celá tá sezóna dospela k tomu, že sme získali ten vytúžený titul majstra Československa. Iróniou osudu bolo, že slovenský hokejista storočia Vlado Dzurilla sa v lige najvyššej méty nikdy nedočkal. Keď Slovan získal titul, on už 4 roky chytal v Brne. Každý športovec, ja si myslím, že to je vrchol, aby sa stal s tým klubom, za ktorý on hral, ja myslím, že 17 rokov alebo koľko, aby on získal majsterský titul. To je tiež taký pech asi v tom športe, no nedá sa nič robiť. No určite mu to bolo ľúto, ja by som nechcela hovoriť za neho nejaké také vyhlásenie, ale rozhodne, ja si myslím, že im to aj doprial. Lebo ja si myslím, že on v tom srdci zostal stále ten slovanista. Tak jemu sa to nepodarilo, ale tešil sa, rozhodne sa tešil s nimi. 79. rok je pre mňa ešte príjemnejší, ja som už bol tretí, som mal tretí majstrovský titul. Po tomto úspechu sme sa dostali až piati hráči do národného mužstva a na majstrovstvo sveta do Moskvy. Petica slovanistov odchádzala na šampionát v dobrej nálade. Všetci účastníci vtedy bývali, povedzme, v jednom hoteli, stravovali sa v jednom hoteli, ale ja som proste nejedol polievky na obed. Tak tá dežurná si ma všímala a po dvoch dňoch prišla za mňou a mi hovorí: Malčík, na čemu ty nekúšaš sú? No ja som povedal, no ja nekaču. Malčík, ak ty nebudeš kúšať sú, nepalúčiš moroženoje. No viete, ja vám poviem, že ja moroženoje mám strašne rád a preto som musel aj tú solanku ochutnať. Nie len nám, aj Švédom prestalo chutiť. Sovietská zborná obom naložila 11 gólov. Sovietský herec Tichonov, hľadisko. Začal som ako dvojka, išiel som s Jirkom Králikom, mojim veľmi dobrým priateľom, no lenže strieľal som oproti Sovietom a dostal 4-1, som naskočil donútra. Ja som Malcevovi, však s ním sa dosť dlhé roky poznám, už keď išiel na mňa, už som mu kričal: Saša, strieľaj to vedľa. Tak proste tam, keď vyhrávajú o 2 góly Rusáci, ťažko ich je zastaviť. Pobiť sa s nimi človek nemôže. No, už je to politická záležitosť. Už by sa to honorovalo takýmto spôsobom. Tam by bol spadol, jak sa hovorí, záchod na nás. Keď sa nedarilo, tak to bolo... To bola pohroma v tom, že sme dostali 11 gólov. Také mužstvo, aké sme boli. Áno. Ale tie odozvy doma, čo sme počuli, dopichané gumy na autách a tak ďalej, rozbité také okná, len také.
Čiže tu sme jasne videli, že jak národ je proste vyknutý na tieto úspechy tých 70. rokov. Po vyrovnaných zápasoch so Sovietmi v predošlých rokoch prišla zrazu šokujúca prehra. 1-11. Konečne sa prosadila úderná formácia ligového mistra. Bratři Šťastní ze Slovanu Bratislava. No ale to mi je veľkosť mužstva. Áno, že po takomto fiasku sa postaví na nohy a ide. Prišli Švédi, Kanada a tak ďalej a tak ďalej. My sme sa skonsolidovali a tie majstrovstvá sme dokončili len druhý. Nakoniec sme získali striebro. Boli sme druhý na majstrovstvá sveta. A vidíte, aj takýto úspech vám zakalí jeden zápas. Olympijský oheň byl nositelem hlavní sportovní záře roku 1980. Roku, v kterém se konaly zimní olympijské hry v Lake Placid. Naši hokejisté odjeli domů pátí. Jejich hra byla špatná. Mužstvu chyběla nejen ústřední postava, ale také vůle a síla. Tedy to, co potřebuje velké mužstvo. V auguste sa v Európskom poháre majstrov konala ďalšia konfrontácia nášho a sovietského hokeja. Slovan Bratislava hral proti CSKA Moskva a sovietskí hráči mali rešpekt najmä pred triom bratov Šťastných. V reprezentačných zápasoch sme často hrávali proti sebe a tak sme sa navzájom dobre poznali. V hokeji sa zriedka vidí, aby traja súrodenci hrali na takej vysokej úrovni. Takže hovoriť o kvalite bratov Šťastných by bolo zbytočné. Boli to skutočne majstri s veľkým M. Proti nám prakticky v tej dobe nastúpila zborná komanda, až na niekoľko výnimiek. To CSKA Moskva si prezlieklo dresy na majstrovstvá sveta a boli to Sovieti, bol to ich národný tím. Takže to nemá byť ani nejakým ospravedlnením, ale jednoducho my sme ťahali za kratší koniec v tej dobe vo všetkom, pretože Rusi boli nadúpaní, našlapaní. A keď nám 2-3 minúty nepožičali puk, tak to bolo úplne normálne. A my sme pritom si šlapali po jazyku a oni boli zľahka zarosení. Po poslednom zápase turnaja zrazu prišla správa, že Šťastní ušli. Tak nám to vtedy povedali, že ušli. To bol pre československých fanúšikov šok, ale aj pre sovietských. Viete, v tých časoch mohol človek iba hádať, ako sa to všetko skončí a akú zodpovednosť si bratia vzali na seba. Postupne už sme ako prakticky v týme cítili, že čo sa pripravuje. No. Tak bolo to smutné, bolo to veľmi smutné. Ja si spomínam na tú rozlúčku v hoteli Hilton v Innsbrucku. Naozaj, kde vlastne končila určitá kapitola Slovana, pretože rozpadol sa najproduktívnejší útok a zanechalo to stopy na nás. Nikoho ani v tej dobe si myslím nenapadlo. Bol taký systém politicko-ekonomický, aký bol, že by kostra mužstva a teda ťahúni raz sa rozhodli, že nechcú hrať Slovania, že chcú hrať niekde inde. Osobne som nikdy neplánoval a nemal záujem odísť zo Slovenska. Zmluvu a záujemcov o to, aby som odišiel do zahraničia, som mal v podstate za mojim chrbtom 7 rokov počas toho, ako som hrával hokej. Snažil som sa im vysvetliť, že keď raz budem môcť legálne odísť, odídem. Nemal som záujem o ilegálny odchod. Napokon však rôzne okolnosti, ktoré podnetili k odchodu mojich dvoch bratov, mňa pritlačili natoľko k múru, že som prakticky nemohol vykonávať tak svoju prácu, ktorú som mal rád, hokej, a napokon nie ani svoje remeslo ako právnik. Samozrejme tie články na objednávku, to, že Šťastní sú takí a onakí, vychádzali. Ja si pamätám, že keď ušli, tak sme boli, keď ušiel Marián, tak sme boli v Jugoslávii, ja som tedy kupoval noviny a otec ani nebol prekvapený, ako on to čakal a vedel, že ten svet pre nich nie je určený, nie je ten, ktorý by mal byť na Slovensku. Jednoducho to sa nedalo, ako to boli hráči, ktorí patrili do Kanady a nepatrili, povedzme, do Slovana.
My sme ešte rok síce hrali, ale bola to veľmi ťažká sezóna pre nás, pretože my sme sa ako Bažanti stali z večera na ráno prvým útokom a ja hovorím, že keby ešte počkali rok s tým, aby sme trošku popri nich vyrástli, tak by to bolo možno iné. Slovan bol majster, ale v ďalšej sezóne už bez svojich najväčších majstrov. V tímoch jeho prvoligových súperov stále hrali dlhoročné reprezentačné opory. Eberman, Martinec, Nový či Hlinka. A proti takým mesám mali hrať začínajúci mladíci v oslabenom Slovane. Keď som vlastne len začínal, som mal 17 rokov, hrali sme v Litvinove, podarili sa mi dať gól, no a asi tak, ja neviem, bolo 10 minút do konca, zrazu diváci začali kričať Ivane, gól, Ivane, gól. A ja na sliedačke som si tak sadol Grobovi Pukalovičovi, Čugalovi a hovorím, Ďugi, počuješ, zase chcú, aby som dal gól. Ono mňa pozera, čo ti šíbeš, tak to nená teba, to na Hlinku. V Bratislave sa už síce nedalo chodiť na Šťastný, ale chodilo sa na Pašeka. Ceca si rýchle obľúbili všetci, fanúšikovia, speváci, umelci. Ale spomínam iba jednu takú príhodu, keď nastúpil ako mladý Dušan Pašek na svoj prvý ligový zápas. A keďže sme sa už ako pred ním poznali, tak sme aj s kolegom Laurencom Muškom pozvali, že pôjdeme si po zápase sadnúť, urobiť rozhovor. No a nenapadlo nás nič lepšieho, takže pôjdeme ako novinárne. No tak sme si sadli pod baštou, že si dáme ako vínko a Dušan ako veľmi striktne odmietol. On pil ako kofolu, aby sme pili ako víno, ale sa mi to ako páčilo a si u mňa, ako sa ľudom povie špol, že napriek tomu, že už bol ako pán ligový hokejista, akože mal za sebou premiéru, tak ako si udržal ten podstup a že žiadne víno a nič. Keď Peter a Anton Šťastný odišli do Kanady a Marián prestal hrať, stáli ich nástupcovia pred neriešiteľnou úlohou. Ako nahradiť neuveriteľnú útočnú silu bratského tria? Čo ešte chýbalo v hokejovom umení, muselo sa nahrádzať bojovnosťou. Ale pozornému divákovi neušlo, že na bratislavskom ľade korčuľujú nádejní hokejisti. Aj nový reprezentačný tréner Bukač si pred majstrovstvami sveta v roku 1981 všimol dvoch bratislavských hokejistov. V tom období si Dušan Pašek zlomil nohu, takže sa nemohol zúčastniť týchto majstrovstiev, tak som bol vtedy jediný Slovák. A nakoniec tých nováčikov som ja a Jirko Lala boli vyhodnotení ako najlepší a potom som pokračoval na ďalších majstrovstvách. V ďalšej sezóne Slovan vypadol z celoštátnej ligy. Ale aj na Slovenskú národnú chodilo v Bratislave vyše 10 000 divákov. Ja som mal vážne zranenie na konci roku 1981. oka a ma nechceli, doktori mi ako nechceli umožniť hrať hokej a vtedy musím povedať pravdu, veľmi mi pomohol v tom tréner náš Jardo Walter, ktorý sa pýtal lekárov, prečo to nemáme skúsiť. No a nakoniec ja som podpísal reverse a to, že som sa dostal na majstrovstvá sveta, to ma ozaj veľmi, tréner by som povedal, podržal a podporil hokejovej ďalšej budúcnosti. Premiéru na svetovom šampionáte zažil Igor Liba, s ktorým cestoval už medzinárodne ostrieľaný Vinco Lukáč. Ja som sa tam dostal ako najlepší strelec ligy. Doteraz si spomínam, tak sme hrali prvý zápas s Nemcami, kde sme prehrali, myslím, že 2-1. Neviem už. Ale doteraz mám v hlave, že neviem, ako som odohral prvú tretinu, keď som bol taký nervózny. Moje Milanovi, keď si dobre pamätám, mal išiel dvakrát alebo trikrát, išiel sám na bránu, mal tam milión šanci. A presne po druhej tretine sme prehrávali, behol do kabíny a samozrejme vyskočil na nás, na mladých. Ne? Čo by sme tam prvýkrát na mesto za sveta boli. Nás tam bolo zrazu 5 Slovákov. Po roku 81, kde som bol sám, tu zrazu sme boli 5. Bol tam ešte Dušan Pašek a Peter Ihnačák. No ja som s ním spával na izbe. Na polovici mesiaca sveta nás opustil. Bolo mi veľmi ľúto, bo je to kamarát, vychádzali sme veľmi dobre, ale prakticky aj dopomohol nám vznikol útok Lukáš Žusnak Liba. Tedy mesto Petra Ihnačáka nám dal do centra, pán Bukáže neveselý, Dara Žusnaka. Jeden s druhým sme nikdy v živote nehrali, hoci aj
Liba Igor hral so mnou v Košice, ale spolu sme nehrávali. Ale na ľade, ako keby sme hrali 10 rokov spolu. Nám to potom vydržalo až do majstrovstiev sveta v Prahe 85., kedy Vince Lukáč končil a odchádzal do zahraničia. Prirovnávali nás v útoku Larionom Krutov Makarov. To bola veľká podsta aj od trenera Tichonova. Takže to je len taký poznatok, poviem, že keď som videl niekedy hviezdu hrať proti sebe, som mal strašnú trému a mal som veľký rešpekt. A teraz, keď už super mal z nás rešpekt, sa oveľa lepšie hralo. Ale by som povedal, to bola cesta k získaniu zlatej olympijskej medaily, ktoré sme chceli získať v Sarajeve. Samozrejme, bola to taká rarita, traja Slováci v jednom útoku v Československom ústve, ale ja si myslím, že bola to šťastná ruka pánov trénerov, takže postupom času sa to ukázalo, lebo išli sme od šampionátu k šampionátu cez olympijské hry v Sarajeve, kde ja si myslím, a dovolím si tvrdiť, našej trojky, to bol vrchol výkonnosti v Sarajeve v 84. Lukáč potom pridal tretí gól. Úvod novej sezóny reprezentácii nevyšiel. Na kanadskom pohári nevyhrala ani jeden z piatich zápasov. Za domácich nastúpil Peter Šťastný, ale väčšina televíznych divákov v Československu o tom ani poriadne nevedela. Meno bývalej československej hviezdy nepadlo v komentári ani raz. S nečakane dobrým švédskym celkom a trofej ostala... Keď hráč vyslovene nedal 2-3 góly alebo nedal gól, tak objavil sa maximálne v zostave a to bolo ako všetko. Nie, že by sa bolo napísal bývalý vynikajúci hráč Slovana, ja neviem, autorstvo gólov, alebo ja neviem, nie, také niečo neexistovalo. Na neúspech z kanadského pohára sa rýchle zabudlo. Onedlho sa predsa hrali majstrovstvá sveta. Po 13 rokoch opäť u nás. Doma boli strašné tlaky. Psychika, nervozita. To si človek aj nevie predstaviť oveľa väčšia ako niekde inde v inej krajine, keď hráte vonku, ale doma je strašný tlak. Našej trojke sa napríklad vôbec nedarilo v prípravných zápasoch. Trenér Bukáč ozaj bol veľký psycholog, ktorý to postrehol a pred majstrovstvami si nás zavolal a nám nalial po každému po dve borovičky, aby sme si vypili a aby sme nejak na niektoré veci zabudli. Povahovie byli každý jeden, sa byl pohodovej človek, bezstarostný človek, ten bezproblémovej. Ten proste žil z toho, že dával góly a byl pořád v dobrý náladie. Igor Liva byl takový trošku introvert, ten byl jako dost poměrně těžší, ten byl takový hloubavý, ale do sebe. A Daro Rusňák samozřejmě byl inteligentní chlapec, taky hloubavý chlapec a patřil vždycky hráčům, který měl v mužstvu respekt. Smola byla jako našeho toku vůbec ta, že já jsem se so stretnutím s Amerikou zranil. Mal som natrhnuté tresla, čiže som prakticky len každý druhý deň išiel na ľad, keď sme hrávali. Boli to veľké bolesti, ale to nikto nevidel a ja som nechcel dávať najavo, ja som strašne chcel hrať. Ale proste tak to vyzeralo, že posledný zápas v tej skupine, keby sme prehrali, tak nepostupíme do semifinále. A ten rozhodujúci zápas sme hrali so Švedmi, kde sme vyhrali 8-2. A vtedy Vinco po zranení dostal sa do zostavy a prakticky sme tam, myslím, že 3 góly dali, že sme rozhodli ten zápas. Tam som v tom zápase dal najrýchlejší gól majstrov sveta v 14. sekunde. Lukáč, dobře to udělal a je to gól Rusná. 2 góly, dvakrát som nahrával, čiže opäť náš útok zabral vtedy, dali sme 4 góly a na to nasledoval zápas práve s Ruskom. Ještě šance. Začala 7. minuta první třetiny. Růžička a gól! Tak disciplinovaně a tak perfektně, jak jsme hrali. Hovorím to, dovtedy jsme s Rusmi neodohrali taký zápas. To byl či vpredu, či vzadu kompaktný hokej od všetkých hráčů, že jsme fakt tak disciplinovaní, že Rusi byli z toho nešťastní. Ešte šejba. Spomínam si, kde pán Bukáč povedal nám, zo Sovietskeho zväzu môžeme vyhrať, ale vyhrávať s ním nemôžeme každý zápas. Takže tam sme to vymysleli veľmi dobre, že ten prvý zápas zo Sovietskeho zväzu sme trošku tak nie, že vypustili, ale nebol to tak dôležitý. Nebrali sme tú porážku tak, ako si niekto predstavoval, lebo sme vedeli, že sadíme na ten druhý zápas a to sa nám podarilo. Aj so šťastím, ale vyhrali sme ho 2-1 a potom sme hrali v finále ako z Kanady. Československí hokejoví reprezentanti po takmer 7 rokoch
opäť víťazia na majstrovstvách sveta na sovietskú sezónu. Čakal nás posledný súper. Kanada mala veľmi silné mužstvo, keď len spomínam, že začínal tam Lemie, Francis, Wife tam hral, čiže to mužstvo bolo ozaj vynikajúce. Takže z tohto pohľadu sme mali čo robiť. Nedáš, dostaneš. Žiaľ. Elan Iglesom spokojný. Ale vidíte, stále... Mal to bol koncert našho spoluhráča Jirka Šebu, ktorý dával 3 góly vtedy a vôbec celé mužstvo od Králika počnúť do posledného hráča. To bol jeden super zápas. Ten hraje dnes veľký zápas. Ideálne se uvoľnil! Gól! Tak to je den Jirky Šejby, odchovance pardubického hokeje. Tiež spomínam do teraz za stavu 2-2. Ja som bol vylúčený a Jirko Šejba dal ten povestný gól vtedy. Tiež na tej stredačke, tam sa mi na dve minúty srdce zastavilo určite. To boli ťažké chvíle, tie dve minúty. Ale tam je popri stredačke preletel Šejba, čo dal ten gól, sa mi uľavilo. No a potom štvrtý gól my sme vypracovali. Ja som zatiahol do tretiny, po modrej čare som Ožavovi. Myslím, že on strelal a Darov Rusnak tam tečoval na štvrtý gól. Zo začiatku možno nikto ani nevedel, že ten gól prešiel za chrbát brankára, ale ja som bol blízko, tak som to videl a som mal veľkú radosť. Zdvihol som obidve ruky a vedel som, že tento gól nás môže dostať až tej vytúženej medaile. Titul je na dosah ruky, ale ešte stále nie je koniec. Lala! Gól! Na stať sa majstrom sveta v Prahe, doma, na domácom ľade. To prajem každému zažiť. To je niečo nádhera. To je niečo celkom iné, ako keby ste získali majstrom sveta niekde v Amerike, v Kanade. Alebo hoci ide mimo republiky, ale doma, na domácom ľade. Tak to je úžasné niečo. Krásne stať sa majstrami sveta. Začíname to len prežívať a dúfam do budúcna, že by sme mohli takto ďalej pokračovať v tejto partii, keď odídu niektorí hráči, ale verím, že mužstvo bude naďalej také silné, ako bolo na tomto šampionáte. Bol v podstate prvý kapitán zo Slovenska, ktorý dvíhal trofej majstra sveta nad hlavu, čo dovtedy žiadny Slovák nemal takúto možnosť. Čiže tie emócie tam boli obrovské a môžem povedať, že sme si aj poplakali po zápase, ale to boli slzy radosti a obrovské šťastie. Tam sa Praha oslavovalo, ale až toľko, keď som prišiel doma, toľko na Slovensku si myslím, že toľko až sa neoslavovalo. Prečo tak sa to nebralo, to bol československý titul. A o jeden, o dva dní už sa zabudlo na to. Bolo to odlišné ako majstri sveta Slováci, keď sa stali. Tam celý národ oslavoval a to bolo spontánne. Jak my sme si sadli dvaja do auta a išli sme po diaľnici a na Záhorí v Sekuliach sme sa zastavili na kávu a takí traja robotníci tam čo si kopali a pustili lopaty a pribehli k nám, teda podávali ruky, nechali si podpisovať kartičky a tak ako nechali si rozprávať ten zážitok o tých majstrovstvách, že vlastne tí traja, to bola vlastne celá oslava. Po 15 rokoch sa v najvyššej československej súťaži obnovujú vyraďovacie zápasy. Dlhodobú časť ligy vyhrali VSŽ Košice. Vyhrali sme v Litvinove 8-4 a noviny na druhý deň. Kto je to? Svitek, Žabka, Staš. Bol taký útok, o ktorom nikto nič nevedel a mohli hrať celú štátnu ligu a dobre. Boli to hráči, ktorí nerozmýšľali nad tým, že majú ísť do Ameriky, lebo vtedy sa neodchádzalo. Neboli, že by nejak rozmýšľali, že chcú vymeniť trénera. Vtedy rozmýšľali na tom hrať dobre hokej a zabaviť sa. Aj to k tomu patrilo.
Boli príhody rôzne a jedna bola príhoda aj s Igorom Livom, kde sa, dá sa povedať, nebolo, bolo to srandovné, ale keď sa človek nad tým zamyslí, nebola to veľká sranda, keď sme mu dali výherné čísla športky, ktoré nevyhral. Zdvihol ruky, ura, vyhrali sme, to je ono. Aj platím po zápase pivo, aj nejaké jedlo. Nakoniec vysvetlo, že tú športku nevyhrala. Bola to taká, dá sa povedať, pripravená akcia. Zapojili sme do toho aj šoféra autobusu, kde mu dal tie čísla. Ale zobral to ako férovo. Na mňa pozrel a hraví, tak to nejde o tú srandu, ale tých peňazí je škoda. Začalo v tempu. Domáci vsadili na útok hosté na narušování akcí přinucení soupeře. Igor Liba je kapitánom týmu, ktorý postúpil do finále. Súperom Oceliarov nie je nikto iný ako vlaňajší suverénny majster. Božika korunoval brankou Liba. Poraziť Ihlavu, ktoré prakticky Ihlava bolo národné mužstvo. Tých 80% národné mužstvo. Takže nechceli dopustiť, že by také niečo sa stalo. My sme viedli asi 3-4 minúty pred koncom v Ihlave zápas, ale tam už sme asi otvárali skôr šampanské a nakoniec sme ten zápas prehrali. Ihlava vyrovnáva stav finálovej série a je odhodlaná vyhrať aj rozhodujúci duel v Košiciach. Po lístkoch sa vo východoslovenskej metropole len tak zapráši. Tak sme išli na ľad, pán Selek si krakol na zem a povedal, že hrajte a budete slávni. A to bolo všetko, čo povedal pred zápasom. Fakticky sme vedeli, o čo sa hraje, o čo ide, takže tam netrvalo veľa rozprávať. A to sme aj dokázali na tom ľade, že fakt to bol vynikajúci hokej, kde vyvrcholil tými trestnými strelaniami. Pamätám si, že ja už som na tejto strelanie nebol, už som bol pred štadiónom, taký som bol nervózny. Tým najazdom, ktorý Belas, myslím, rozhodol o titule prvého majstra Československa. Tak som to prežíval. Jaroslav Benák mohl vyrovnat na 3-3 i trestná střílení, jenže Švárný byl na místě a tak mohl v košické hale vybuchnout její jednačení. Heroický boj Košice, kde títo chlapci vydali zo seba viac, ako v nich bolo. Kde každý na svojom poste bojoval za to, aby sa mohol po rokoch pozrieť do zrkadla na seba, aby si mohol povedať, chlapče, bolo to vtedy to najkrajšie, čo som prežil a vydal som so seba maximum, viac som nemohol. Nebolo to také ako v dnešnej dobe v prvom rade sú tie peniaze a v druhom rade je ten výkon. Vtedy to bolo opačné, vtedy sa na tie peniaze tak až nepozeralo, ale v prvom rade bol ten titul, že sme získali. Za titul sme dostali 5000 korun hrubom, to znamená asi 3600 korun čisté peniaze. Tak vtedy boli športovci tak platení ako robotníci v továrni, nebolo to nič viac. Žiadne žiguly, žiadne veľké odmeny. Tak my sme sa smiali už, že za 2-3 dní už sme nemali nič z toho, že tam sme oslavovali. Celé mesto poznalo každého jedného hráča. Po každom zápase sme išli medzi ľudí, sme s nimi sedeli, kecali. Tí ľudia s nami žili, aj to celé mesto žilo, že to bolo fantastické. No. To bol vynikajúci úspech, čo sa týka Československej ligy, lenže nominácia Československa bola trošku naivná. Dvakrát sa slovenskí hokejisti stávajú majstrami republiky. A v tých istých rokoch sú aj majstrovstvá sveta v Moskve. Mysleli sme si, že keď sme boli majstri republiky, že má byť asi najviac hráčov z našho mužstva, z Košíc. Nehovorím, či si to zaslúžili alebo nie, ale určite nedosahovali kvality medzinárodného hokeja. Ale na druhej strane, títo hráči tam boli a prakticky nehrali. Ja som prvý zápas nehral proti Poľsku. Neviem, prečo ma nepostavil, že sme prehrali 2-1, až na druhý zápas som nastúpil. Ja som hral len Jano Vodila a tí ostatní hráči, čo tam boli, nehrali. Doteraz neviem pochopiť, že jak sme mohli s Poliakmi prehrať, ale určite viete, že aj v roku 76 v Katoviciach Rusi prehrali 6-4 s Poliakmi. Tak potom nehrali o 5. až 8. miesto. Pripisovali aj mne zodpovednosť za výbuch na týchto majstrovstvách sveta, čiže ako kapitán som vypadol z reprezentácie. Pohár určený majstrom sveta je pre československých hokejistov privysoko aj o rok. Ale kapitánske C-čko československého národného dresu je opäť na hrudi slovenského hokejistu. Dušan Pašek priviedol vo Viedni svoj tím k bronzovej medaile.
Pašek je po Golomkovi a Vincentovi Lukáčovi tretím najlepším slovenským strelcom v československej reprezentácii. Okrem národného tímu je Dušan Pašek dlhé roky kapitánom aj v Slovane. Dáva góly, je vodcovský typ a má charizmu, ktorú tribúny cítia. Z toho muzikantského hľadiska má dobré sola, dobré rýchle sola, vie dobre zabaviť publikum. Skladka, ideálny človek do kapely, no len keby vedel troška lepšie spievať ešte. Mám kamarátov z radov umelcov, spevákov a oni vždy, keď vedia, že som doma a mám voľný čas, tak mi zavolajú a vždy ma pozvú na nejaké predstavenie alebo vystúpenie skupiny. Naposledy som sa strašne zasmial, keď skupina Lojzo oslavovala 5. výročie svojho vzniku. Tam som sa smial asi 8 hodín v kuse. Celý orchester, těšíme sa na raňajky v tráve. Párky, kečup, Worcester, hudobné sny o světovej sláve. Obecenstvo žasne, čo začalo sa diať. Orchester je plný ľudí, ktorí venia hrať. Dirigent má v ruke priadnú paličku, stráži ako hráme aj poslednú notičku. Prívesková skoba na huslový kľúč, hojdá sa mu na opasku, je to správny muž. Čelista aj trubkár hrajú na doraz, harpistka sa taktne húpe veselý má. Majstrovstvá sveta juniorov v Nitre a Piešťanoch vošli do dejín vďaka hromadnej bitke kanadských a sovietských mladíkov. Bili sa všetci, do nohy. Direktoriát turnaja oba týmy diskvalifikoval. Československí hokejisti, ktorých vedie popri Čechovi Jiřím Justrovi Slovák Julius Černický, vďaka tomu skončili na druhom mieste. V striebornom týme boli traja slovenskí hokejisti. No najväčšiu radosť prežívali mladí Fíni. V druhej polovici 80. rokov sa stieňa prvého vojenského týmu Dukly Jihlava začína vynárať trenčianska Dukla. Hokejisti si neradi obliekali zelenú rovnošatu. Považovali to za stratené roky. Tatra vôbec ako nelitujú a ten hokej mám hrozne rád a mám veľkú ako podporu od manželky. Pořád teda na nej chodí, když všude kde hrajú, tak jezdí po tých stadionech s mým tátou a chodí sa dívať na hokej. Trenčín sa stáva hokejovým inkubátorom, v ktorom popri vynikajúcich hokejistoch rýchle rastú ich nasledovníci. Blížia sa olympijské hry a dostať sa do kolísky hokeja je motiváciou aj pre Ota Haščáka, ktorý je učenlivým rúžičkovým žiakom. Z Dukly tak do Calgary cestujú dvaja hráči. Z Košíc Liba a Božík a v nominácii pochopiteľne nemôže chýbať slovanista Pašek. Teraz, lebo je najlepší. Cecco je jednička. Jednička. Čo ja zdolá, no? Cecco Banan. Olympijské hry, to je Cecco. Cecco. Nič iné, iba Cecco. Účasť na zimních olympijských hrách v Calgary přijalo 57 zemí, ktoré vyslali na start 1789 sportovců. Sklamali hokejisti, prepadli výsledkami aj hrou. Odvetvie, na ktoré sme sa spoliehali, ako na tutovku. Začalo sa to porážkou od Nemeckej spolkovej republiky 1-2. Naši v tomto stretnutí podali mdlý, málo bojovný výkon. Porážka od Sovětského svazu nepřekvapila. Rozdíl ve výkonnosti odpovídal skóre. Krize našeho mužstva pokračovala. Na střídačce, ale ani na ledě se nenašel nikdo, kdo by zvedl hlavu. Důsledkem bylo 6. místo celkového pořadí a tím i nejhorší umístění našich hokejistů v historii her. Po olympijských hrách sa ešte dohráva liga. Aspoň tá priniesla slovenskému hokeju radosť.
Košice sa po dvoch rokoch opäť stávajú majstrami Československa. Z titulu sa spolu so starším bratom Jurajom teší aj začínajúci Peter Bondra. I takých mená ako Vodila, Slanina, Liba, Bôžik a proste ďalší, ktorí proste čo meno, tak dá sa povedať reprezentant. A ja ako, dá sa povedať, mladý 18-ročný zasran som sa dostal nejako do toho mužstva. Tak určite nehovorím, že brat mi ma tam dosadil, alebo práve naopak ukázal som asi niečo s hokejom spoločné, že som mohol ten hokej hrať a vyšlapal som si tam svoje miesto v mužstve, kde som bol, dá sa povedať, svojím spôsobom platný hráč. Košice začínajú finálovú sériu so Spartou prehrou na vlastnom ľade. Išli sme s malou dušičkou do ďalšieho zápasu, ktorý sa pre nás vyvíjal, ako sa dobre pamätám. Takže sme boli dokonca vylúčení 5-3 za stavu 0-0. Podarilo sa nám to ubrániť. Nakoniec sme ten zápas vyhrali 4-0. Bola to veľmi ťažká séria, pretože po dvoch zápasoch za stavu 1-1 sme išli na Spartu, kde sa to mohlo ukončiť. Ja som sa po druhom zápase stretol tak medzi kabinami s Šindelom a ten mi hovoril, že do Prahy už nemusíte jeť, že aj tak ten titul ostane v Prahe. Prakticky Sparta v tej dobe a vždy je teraz, to bolo vládne mužstvo, to isté ako na Slovensku je Slován, Slován je Slován, to je, dá sa povedať, to isté. Tam bolo 15,000 ľudí, alebo koľko tá bola kapacita. Celá generalita bola. Tam bolo všetko pripravené, že budú veľké oslavy. Akcia, ktorá bola avizovaná ako zakázané uvoľnenie, keby bol Šindel pustil puk jeho obranca... Šindel zle nahral a prakticky Sikora do prázdnej brány dal gól. To bol ten rozhodujúci moment, kde Šindel znervoznel, ušiel z brány a preto to sa s ním preneslo aj do mužstva. Viesť 5-3 u supera, to ešte není proste nejak vyhratý zápas 10 minút pred koncom. Super, mal tam niekoľko presloviek, myslím, z jednej dal gola. A potom hokej rýchla hra, takže proste stalo sa to, čo sa nemalo. Dostali sme gól, myslím, že takých 20-30 sekúnd pred koncom. Poslední minúta utkání. Doležal. Gól! Sparta vyrovnáva. 52 sekúnd pred koncem normálnej hrací doby. Už sme mali toho dosť, dva zápasy po sebe. Išlo o to, že niektorí hráči si prestali veriť a hrať sa muselo. Tak, ak si spomínam, hrali sme záver len na troch obrancov, kde sa točili teda veci a 6 útočníkov. Bolo aj, myslím, šťastím, že sme dali ten gól, lebo keby sme mali hrať ďalší zápas doma, tak neviem, ako by sme boli s tými silami na tom. Petrem Slaninou, tá osudná chyba prišla v podání spartianských hokejistů. Ukázala sa tá sila kolektívu, tá môžem povedať aj trénovanosť, pretože Peťo povedal, že sme nevládali. Práve naopak, keď deviatí hráči dokázali hrať predĺženie, tak myslím si, že aj po fyzickej stránke títo chlapci to zvládli. A nakoniec celý štadión stichol, museli nám dávať tie medaile. Keď som ten videl pohár, to bolo nádherné niečo. Poraziť Spartu na vlastnom ihrisku, tak to hocikomu sa nepodarí. Taký kolektív som ani predtým, ani potom kvalitný, dobrý netrénoval a samozrejme, že veľmi rád na nich spomínam. 34 rokov čakal slovenský hokej na ligový titul. Po dvoch rokoch teda opäť titul v metropole východného Slovenska. A potom v priebehu 10 ročia získal prvý, druhý i tretí.